Este... Doras! Cristobo! Uș! Uș! Este prirei! Brân! Dai! Iaaa! Nu fi la sanu! Băieți-l pe urmă, Șarabi! Ho tam prichytil, aby dali gól zase. Vy len tak si nezapálite. Boha! Pusti! Pusti! Načo? Načo? Ide Lukáska, ty najlepší! To rozhol dole! Rozbijeme ich na kašu. V druhej tretine. Yes, Benji! Lukáš! Poďme, poďme, hraj, hraj, hraj. Ruky si podáme. Kamerujem ho. Bude na YouTube. Ho kamerujem, tak bude na YouTube. Švihaj, čo tam stojíš? Janeček. Dva jonočok. Jonočok, normálne. Maťo, opri sa roď ho! Čo má byť? Ideš, daj ho dole! Čo chce? Ideš, Adam! Ale na plnej gule, nemyslel som to takto. Hlavne, že vedia gambliť na mobiloch hodinu a hlavne, že teraz nevedia hrať. Čo robí? Čo robí? No, ešte fauly nám dáva a ja budeme radi. Adam, nefauluj! Čo robí? Deti aspektu je pre Boha. Dobre. Yes! Hovna nič nedali. Ešte, prečo? Ale svoj mu! Poď na tuž! Tlačí sa! Poďme, ale makaj! Chápeš, ja keď som bol unavený a mal som v rukách, tak som išiel cez celé klzisko. Dobre, to spôď! Ideš na kliny! Do kliny! Matúš, opri sa, opuť! Opri sa! Doň ho! Janeček, ideš? Nie! To bolo to veľké, ty slovenské! Plné gule! Daj gule! Poď, Lukáš, poď! Nie, a nie! Hraj, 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 super! Pokračuj! To nevadí! Ja, boj, ešte sa buchni o ten mantiel. Dobre, ty vyrovnáš. Lukáš, chodím pomôcť. Ale ideš. Poď, Boňo, poď, Benji, Boňo. Vyhrál. Hezo. Šabo, buchni o ten mantiel. Buchni, tak to je ono. Gól! Ja už ho dorazím normálne. Daj mu do čela! Na to!
Daj mu! Tak im treba na pomáče. Ideme, chalani! Dobre! Poď. Na tú stranu! Žemla! Vole, konečne! Čo ubránili aspoň? Hrajte, chalani! Hraj! Makaj na gule! Poď si prepúk! Čo hen ten robí si? Ja som jeden gol dal. Ideš! Nič nedaj, iba nuli. Kto tam dva? Fizlové, ja už tam len tak gol nedajú. Ale do frasa je mu to ešte vypichne! Akože doriky. Ja to zabije už normálne, ja sa z nich dogrcam, ako prehrávajú. 5-0. Aspoň jeden nech dajú. Čože? Zase. 6-0. Nedal! 0-1 mala. Spradlava si to odniesla. Markus, hraj! Nevyhrávame! Niiiom! Benji! 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 4, 2. Mali sme veľa šaniec. Odpočím si. Ale konečne bolo, že hokejku na obranu. Konečne ju položil. Mám fotku. Čo to je? No poďme, teraz ich musíme dať im na hubu. Vyšokovať ich musíme. Hovná! Dobre, hovienka prehrali. Obolašte to prehrať, like, subscribe. Prvné výsledky, súbojov 11. místo vede Margareta 5-0 a duelu o 9. místo Petr Opina.